Sa zobudili a našli sme naše smeti v takomto stave. Vyzerá to ako ementál. No a viníka sme našli o pár centimetrov ďalej. Prosím pekne, tu je. Tu si to ženie preč od miesta činu. Ale ma naponáhlo. Zistili sme, že nie je dobré nechávať ani trocha piva v plechovkách, ako nedopijete, lebo potom musíte takto vyhadzovať partiu opitých plžov z piva. No? Sú normálne deti, tu na neplatí normálne veková hranica. By sme demonštrovali, že sme naozaj ekológovia, tak obetujeme túto 15 centov plechovku. Teraz dostávam pokyny od môjho háčika, že môžeme spraviť priečný rez a plechovka sa bude dať vrátiť. Pre všetkých záhradkárov, ak sa chcete zbaviť plžov, pivová plechovka s pivom, ale nie že ich zabijete, potom ich vyhoďte niekam do prírody, nech si žijú. Okrem iného nám plže aj vyčistili riady, čo sme nevedeli, že sa dá. Mali sme riad zamastený od klobások. Ďakujeme plže za umývanie riadu. Toľko k plžím, teda slizniackým patáliám, a vy, ktorí ste sledovali náš prvý diel seriálu Expedícia Dunaj, viete, ako sme sa zas my cez naše patálie, no hlavne dobrodružstva, dostali z Bratislavy až sem do lona prírody. A tak bez zbytočných rečí, poďme opäť ďalej. Včera sme sa splavili až po toto nádherné miesto ukryté pod korunami stromov, čo je v takýchto teplých, tropických dňoch úplne že záchrana. Kúsok od nás sa nachádza kukuričné pole a ak ste videli Deti kukurici od Stephena Kinga, inak odporúčam, tak vám to pripomína presne tú scénu, keď deti biehajú a vybiehajú z kukurice. Čiže na jednej strane príroda a na druhej strane trocha hororu, ale iba v noci. You're not going through the corn, are you? Nachádzame sa pred stadidlom v Tomášove. Budeme musieť zase presúvať lodku cez hrádzu, takže buďte pri tom s nami. Dnes nás čakajú naozaj zaujímavé miesta. Ahoj! Let's go. Prídeme bližšie. Pred nami na jednom plevúcom kmeni sa nachádza huba sírovec, ktorá je veľmi dobre využiteľná v našej gastronómii, buď ako kuracie mäso, náhrada kuracieho mäsa, alebo do praženice. Gastro. Malý Dunaj nás doviedol až po stavidlo v Tomášove, čo vyzerá ako väčšia vodná nádrž. Musíme to prekonať celé až ku hrádke a preniesť člny aj s vecami. Takže poďme na to. Adiaľ to by sme nechceli prejsť, je tam aj červeno-biela značka, ktorá pre vodákov znamená, že sa tadiaľ nechodí a ideme teda výjsť na breh presne tu. V mieste musíme prenášať člny so všetkými vecami, ale čím skôr to spravíme, tým skôr budeme zase na vode, takže poďme na to. Poďme. Way! Som všetko vám nosím. Bože, plávať s tou vestou, to je... Nechcem plávať bez vesty. To je najlepšia vec, aká môže byť. Už sa nemusíš starať. Už sa úplne užívať tú vodu.
Na Malom Dunaji sa nachádzajú dve hrádze, jedna tu pri Tomášove a druhá pri Tomášikove pred Jahodnou. Znamená to dvakrát prenášať čln. Samozrejme, len v tom prípade, ak nemáte toľké šťastie ako my a nestavajú kdesi práve most. To ste však videli v prvom dieli, no dnes máme energie za 12. Akoby aj nie, keď je tu tak úžasne. Za mňou je už stavidlo Nová Dedinka. Minule sme povedali Tomášovo, ale oficiálny názov je Nová Dedinka. Môžeme sa vydať zase na vodu, už aj s kamarátmi vodákmi, takže poďme na to. Pozri, aký krásny les. Vodácky pozdrav. Stačí. Na čo striekaš vodu na mňa? Doprava. Doprava. Nemoj starý otec hovorievali, keď si nevieš vybrať, poďme doľava. Alebo ešte mám jeden nápad, ja pôjdem doľava a ty doprava. Počuj, si istý, že mal tvoj starý dedo pravdu? Ale to bolo doprava vždy? Ak splavujete v takýchto horúčavách, je nutné sa ochladzovať vo vode. Z člnu počas jazdy vyskočiť nie je problém. Len ako naspäť, aby ste neprevrhli čln? Len pre vás. Ani sa nejdem ovlažiť, aby som vám mohol natočiť to, ako Terka bude nastupovať. Vyvažujem. Paráda. Tomu sa hovorí vodák, jak má byť. Malý Dunaj je tak úžasne rozmanitý, že niektoré miesta nám pripomínajú doslova savanu. Tieto agátovo-hložinové lesy, riedke, s množstvom pasienkov pre kravy, ktoré za chvíľku uvidíme. Naozaj super miesto, či už pre kemp, alebo spoznávanie prírody. Na nás už čaká miesto, ktoré nejeden milovník dobrého slovenského filmu určite spozná. Ohúri vás svojou čarovnou atmosférou a najmä týmito klpatými guľami čistej lásky. No nie je tu doslova ako z rozprávky? To Mohikán Vrba sa objavila vo filme Prachovský zbojník práve v scéne, keď Pracho chcel ísť na kone, ale žiadne nemal. Na kone! A kde by sme ich vzali? No tak utekajme. Vrba bola menšia a ako nám pán povedal, ktorý to tu vlastní, tak vrbou bola lúka, nebol tam žiadny strom. Dnes môže mať ten strom, koľko môže mať rokov? 100. Môže mať 100 rokov. Aj keď by sme tipli, že vyzerá naviac, že? Pomaly sa rozpadá, ktoré konáre sú tak ťažké, že odpadávajú od hlavného kmeňa, ale vrba stále rastie, zmladzuje, dá sa na nej hojdať a kempovať, opekať, dať si pivečko u pána a pozrieť miestnu faunu. Ale jaká je hebka, to je taká hebka koza. Jak sa nepráši. Po celom dni nám poriadne vyhľadlo a my si tak konečne robíme sľúbenú praženicu z nájdeného sírovca. A aká bola, to vám už povie samotná degustátorka Terka. A to super. Síce sme sa dnes k vodnému mlynu na Dunaji nedostali. Áno, nachádzame sa však na jednom z najlepších miest na táborenie a to je kempovisko Nový život. Je to kúsok od Isteru v Jelke. V Isteri sa nachádza reštaurácia. V tomto kempe sa nachádza čapované pivečko a strava bufetovou formou, čo nám vyhovuje, lebo stravu máme so sebou. Ale okrem toho tu môžete bývať buď v indiánskych típí, klasických skautských domčekov so stanmi, alebo v súdoch, ktoré vyzerajú ako od vína. Keďže od Malinova až po Urbanovú Novú Ves a tento kemp, ktorý sa tu nachádza, je to asi 20 km, možno aj viacej. Takže pádlovania čistého času, začali sme o 9, skončili sme o 5. Koľko je to hodín pre rýchlych matematikárov? Odpoveď nám zanechajte v komentári. My sa ideme okúpať a završiť to všetko pivom.
A je to tu zás, milí naši dobrodruhovia. Pre dnešný deň končíme, no nebojte sa, už čoskoro sa vidíme v ďalšom dieli expedície Dunaj, ktorá prinesie opäť nezabudnutelné dobrodružstva. Zatiaľ nás sledujte na sociálnych sieťach a hlavne webovej stránke. Tam vždy nájdete len to nice celého Slovenska. Tak ahoj! Pozrieť, ako to tam vyzerá. Je to veľmi skromné. Tu máme poličky na veci. Zobrali sme si tento súd hlavne preto, aby nám neopršalo veci, lebo keď nás čaká ešte 5 nocí vonku aspoň, tak nemôžeme mať mokrý plesnivý stan a už tu vidím komára. Ale ideš ho? Čo toto bude? Komáre trpeť. Toto je náš skromný hubitý príbytok a dúfam, že sa dobre vyspíme, no.